tie potom vlastne viedli k tomu, že už v marci 1994 Mečiarove hnutie sa rozštiepilo, odišli od niekoho nejakí politici aj s pomocou prezidenta Kováča, ktorý tiež pôvodne vyšiel z hnutia za demokratické Slovensko, z Mečiarovho teda hnutia, ale časom sa profiloval ako protivník Vladimíra Mečiara. Tak pomocou teda tohto Kováča a oddelením a odštiepením niektorých ľudí z HZDS na Slovensku vzniká situácia, že parlament odvolal Mečiara. Takže mali sme pol roka celkom slušnú vládu, takú centristickú vládu, dalo by sa povedať, kde bola aj pravica, kde bol stred a kde bola lavica. A potom prišli voľby, ktoré Mečiar opätovne vyhral a urobil takú zvláštnu koalíciu. Málo kedy na svete sa to stáva, ale niekedy sa to stáva, že samozrejme hlavou toho celého bola jeho strana, ktorá hovorí mala prvky národného sociálneho populizmu a zároveň druhým partnerom bolo extrémne trotskistické, takmer trotskistické Združenie robotníkov Slovenska a zase niekde napravo stále radikálna nacionalistická strana Slovenská národná strana. A vtedy sa začalo ďalšie obdobie toho, čo sa neskôr označilo za mečiarizmus. A ten mečiarizmus v podstate znamená systém takého poloautoritárskeho štátu s obmedzovaním práv opozície, s porušovaním ústavy, s pokusmi obmedzovať tlač, s pokusmi obmedzovať občiansku spoločnosť a jej organizácie, s pokusmi postaviť sa proti nejakému väčšiemu právu etník a národnosti. Tak dá sa povedať, že v tom čase sa to rozvinulo teda naplno a Slovensko vstúpilo do veľmi problematického obdobia takej nekonsolidovanej demokracie. A nikto dosť dobre nevedel, ako to skončí. Ja si myslím, že to celkom pokojne nás mohol umiestniť niekde tam medzi Bieloruskou a Ukrajinou, keby sa neboli bývali udiali tie veci, ktoré sa potom udiali. Na tom začiatku na Slovensku v tej časti, ktorá bola proti Mečiarovi a ktorá v zásade zväčša tiež nesúhlasila s rozdelením štátu. Vlastne všetci sme chceli rovnejšie partnerstvo, hej, pretože ten spôsob toho pražského centralizmu sa opakovane prejavil v československej histórii, tak to si myslím, že ten princíp rovného partnerstva, my sme to mali aj v politickom programe, ja som teda bol editor toho politického programu Šanca pre Slovensko a ten dosť jasne hovoril o tom, že treba nájsť nejakú partnerskú spoluprácu, dielbu kompetencií a tak ďalej. Ale rozdelenie štátu sme nechceli, vedeli sme si predstaviť, že by sa to dalo robiť aj v Československu. Tak tam sa spojili také dve veci, že pre tých ľudí to bola dvojnásobná frustrácia, lebo jednak sa rozdelil štát a jednak ten štát spravovali ľudia, ktorí naozaj neboli demokrati. Teraz tá nálada na Slovensku nebola dobrá, pretože opätovne teda došlo k tomu, že ako som spomínal tie 70. 80. roky, že tá opozícia bola roztrieštená, nebola veľká nádej, že sa to len tak ľahko zmení. Ten Mečiar sa dopustil problematických krokov. Vyzeralo to tak, že sa tajná polícia podieľala na únose prezidentovho syna. Boli o tom mnohé dôkazy a oprávnené podozrenia. Tá spoločnosť sa naozaj polarizovala. A za tejto situácii si myslím, že bolo mimoriadne dôležité, že postupne sa okrem toho stranického prostredia začala aktivizovať aj občianská spoločnosť. Založili niečo, čo sa volalo občianská kampaň, OK, alebo OK 98. Z hodou okolností sa vlastne názov tejto kampane už vopred hovoril o tom, že veríme tomu, že to bude OK, hej, hoci sa to volalo občianská kampaň, ktorá teda postupne sa zorganizovala ako významné, silné a určite jedno z rozhodujúcich prvkov, ktoré prispeli k tej zmene. To bolo fantastické, pretože na jednom z prvých prehlásení tá občianská kampaň jasne povedala, že v duchu Slovenskej ústavy budeme považovať porušenie slobodných a demokratických volieb za porušenie ústavy a postavíme sa voči tomu s plnou občianskou neposlušnosťou. Hej. Čiže to bola jasná politická výzva a dá sa povedať, že sa teda podarili ohromné veci, pretože niekoľko desiatok rôznych typov kampaní sa rozbehli, okrúhle stoly, diskusie, debaty, koncerty, divadelné predstavenia,
rôzne formy a rôzne spôsoby, ktoré oslovovali rôzne akože vrstvy. Pochod cez Slovensko, ktorý trval 15 dní. Počas tých 15 dní tí aktivisti navštívili takmer 1000 slovenských miest a dedín. Z okolností Inštitút pre verejné otázky, kde som ja vtedy pracoval, think tank, kde sme dovtedy vydávali také skoro 1000-stranové správy, sme ich zrazu museli preložiť do 3 pages, do 3 strán, hej, do takých balic. No ale tieto 3 strany v náklade 500 000 distribuovali títo aktivisti ako po celom Slovensku. Tak myslím si, že tá kampaň bola dobre pripravená, bola dobre organizovaná, bola poučená skúsenosťou z jednej kampane, ktorú sme prehrali už predtým, v 96. 97. A bola jasným výrazom toho, že tá občianská spoločnosť už nebude mlčať a podarilo sa vytvoriť to, čomu sa hovorí prodemokratická aliancia, kde boli politické strany, kde boli odbory, kde bola časť cirkvi, časť médií a kde bol tento občiansky sektor, ktorý prispel k tomu veľmi vysokej účasti na voľbách. A to si myslím, to bol taký kľúčový a dôležitý vklad. Viacerí ľudia povedali, že to je vlastne druhá nežná revolúcia na Slovensku.